Ideme na Delňu sa klzať s Davidom, Paťom. A blbosť. A fotky budeme robiť. Foťak som skoro zabudol. Som zoberie foťak. Berem aj 1.8, aj baterku, aj foťak, ktorý je docela dosť veľký. Dobrý. Znova meškal. 3 minúty. Ešte neviem, čo budeme robiť na tej Delni. Neviem. Stoj! Stoj! No, bude to zaujímavé. Ahoj David. David. David si kúpuje jedlo, pretože je hladný. Čo si kúpuje? Ako bagetu? Čo budeme robiť na Delni? Dobre, ideme si kúpať bagetu. David, ale daj si peknú bagetu, veľkú bagetu a hlavne drahú. Pretože ze drahej sa naješ. Jasné. No. A po ďalšie čakáme na Paťa. First off, let me get it right. You ain't never heard of someone spitting as good as me. Yo, girls with the tables out of Applebee's. My girls on the cover of a magazine. Which one? I don't know, man. It's too many to count. When it comes to the game, I don't ever mess around. I don't really fire shots, but I'll shoot a couple rounds. I just need a bad bitch to come here and break it down for me. Momentálne čakáme na druhý autobus smer Delňa. Aký to čakáme? Znova 45? 28. 28. Revízory sú v aktuálnom stave v počte 2. Vieme, kde sa nachádzajú. Pre televíziu. A čo budeme robiť na lade? Paťo, ty si ešte nebol na kamere. No. Si ešte nebol na kamere. Vidíme sa. Ináč ty to budeš testovať, nie? Ale pôjdeš to testovať, pôjdeš to. Pôjdeš. Nemusí to byť zamrznuté, veď je vonku minus 10 je vonku? Minus 10? Počkej, no, nájdi to. Počkaj, nájde to. Kde to je? No, nájdi to. Minus 9. Brutálne niečo. Mrznú mi uši, ruky, jemu nohy a jemu penis. Jaký? Banan. Sme na druhú zastávku. Neviem proti času. Ja už by som Takže domov? Prečo domov? Veď bude sranda. Ale keby som tam vyšiel. Ja no tak to, tak to už nie. Ideme do Maxu sa zohriať. Ale išiel by som do Maxa. Dobre, nevadí. Bude sranda, chalani porobíme fotky, budete mať fotky, budete mať videá. Bude sranda. Hlavne keď ty sa, Paťo, preboríš. To bude top. Ja to porec. Čakaj, ti voda povie, to číslo bude vidieť. 28 dňa?
Paťo, ideš prvý to otestovať. Otestuj to. Dáš to, Paťo, verím ti. Úci pana. Pohoda? Je Paťo a choď ďalej a nebude Paťo. Pohodka? Ó, nenormálne. Nenormálne. Hej no. Veľký krok pre mňa, malý krok pre ľudstvo. Víš to. Tam je normálne... Hrubý hľad bars. Ty vole. To bars až dosť. To sú normálne bublinky. Sranda. Dobre. Vieme dať nejaké umeleckejšie zábery. Ideme na to. Oh shit! Jaka? Stoj! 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 Dali sme to. David. David. Neodpadol si. Ani nehrozná si. Ale pozri, aké svetla. Vieš čo, viete čo mi to pripomína? Jak ide Rusko, minus 30 stupňov, orláty, sneh. To je mi iba minus 9. A sneh a ľad. Ale jak to pocitujem, je minus 30. Čo si, Paťo, si rád s fotkami? David, si rád s fotkami, ktoré si žiadne nemal? Hej. Dobre, Daj pokoj. už to tu končne pamätať, No, papa. Už, Hej. Nejdeme do Maxa. Nie. Čo tam budeme robiť? No. Teplo. Ale už to ukončme. Poďme to ukončiť. Papa. Nech ma je vidno signál. Ešte raz.